Volám sa Denisa Pachovská, mám 20 rokov a som z Prachoviec na východnom Slovensku. Študujem v Škótsku na Univerzite v St. Andrews. Som v druhom ročníku bakalárskeho štúdia psychológie a medzinárodných vzťahov. Okrem školy sa venujem aj mnohým mimoškolským aktivitám. Minulý rok som bola členkou organizačného tímu konferencie Discover to Inspire, ktorá sa konala v škótskom Dundee. Táto konferencia bola zameraná na riešenie problémov, ktoré sú zahrnuté v miléniových rozvojových cieľoch. Po prvom úspešnom ročníku, na ktorom sa zúčastnili nielen študenti z Indie či USA, politici a ľudia, ktorí pracujú pre Spojené národy, už pilne pracujeme na príprave druhého ročníka. V predošlých rokoch som reprezentovala Slovensko v Arménsku a Amerike. V Arménsku som sa venovala otázkam rodovej rovnosti a v Amerike som bola jedinou reprezentantkou Slovenska na seminári Benjamina Franklina. Do programu AXA Fondu som sa prihlásila, pretože štúdium je nesmierne finančne náročné. A preto potrebujem pomoc s hradením organizačných a materiálnych výdavkov. Pomoc od AXA Fondu využijem na hradenie študijných materiálov, ubytovania a nákladov na cestovanie.